Konečne nedeľa. Čo? Už dnes? No, už dnes? Musíme ešte rýchlo upratať. Ciky-caky, poutiera stolíc prach, pozametám steliem, spod postele všetky hračky vyberiem. Izbička je krajšia čistá, tak som si dnes ráno pristal. Autá sem a vláčik tam, ešte si pozametám. Ciky-cak, poutiera z políc prach, pozametám steliem, spod postele všetky hračky vyberiem. Oblečenie zo stoličky poskladám si do poličky a v knižník si utriem prach, čo tam zastal na knižkách. Ciky-cak, poutiera z políc prach, pozametám steliem, spod postele všetky hračky vyberiem. Už je izba čistá, krásna, mama od radosti žasná, pomohla mi vymetrať a môžem sa opäť hrať. Ciky-cak, poutiera z políc prach, pozametám steliem, spod postele všetky hračky vyberiem. Ciky-cak, poutiera z políc prach, pozametám steliem, spod postele všetky hračky vyberiem. Ahojte, deti. Ahoj. Prepáčte, že mám dnes tak naponáhlo, ale čakám vzácnu návštevu. Môj kamarát Miško zajtra oslavuje narodeniny a ja mu ako prekvapenie pripravujem oslavu. Tu v mojom domčeku. Dobre, ešte musím pozametať. Nech tu máme poriadok. Všetko sa krásne bude lesknúť. Máte radi upratovanie? Naozaj? Aj ja. Všetko je také krásne, čisté však. A tá vôňa. Milujem to. Tak, ešte tu je niečo. Výborne. Čo to bolo? Počkať. Ale tu toho je. Čo to bolo? Tak. Čo to? Povedal si niečo? Kto? Tam. Kde? Za vami. Nepočujem, skúste hlasnejšie. Kde? Ja vám nerozumiem. Ako to myslíte? Čo? Ako? Za vami je. Kde? Klop, klop, ťuky, ťuk. Kto je tam? Kuky, kuk. To som ja, Miško, ťapi, ťap, poďme spolu tancovať. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Miška! Miška, ahoj! Zatancuješ si so mnou? Jasné, pridáte sa k nám? Pridáte sa? Tak sa postavte. A ideme na to! Áno. Tak,
Tak, a opakujeme. Klop, klop, ťuky, ťuk. Kto je tam? Kuky, kuk. To som ja, líška, čapi, čap. Poďme spolu tancovať. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. A skúsime to ešte rýchlejšie? A zvládneme to? Určite áno. Tak poďme na to. Ste pripravení? Ideme na to? Poďte. Postavte sa. Klop, klop, ťuky, ťuk. Kto je tam? Kuky, kuk. To som ja, Miško, ťapi, ťap. Poďme spolu tancovať. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Výborne. Fantastické. Miško! Miška! Vítaj v mojom domčeku. Sadni si. Aha. Počkaj. Dobre. Áno. Áno. Tak. To asi nie. Čo také? Kde by som si mohol sadnúť? Áno, to je výborný nápad. Počkajte. Počkaj. Vieš čo? Čo? Sadni si sem. Sem. Áno, sem. Snáď je pohodlná. Ďakujem. A niečo som ti priniesol. Mne? Naozaj? Veď ale darček by som mala dať predsa ja tebe. Ale ja som priniesol niečo na oslavu. No, vieš, ako v škôlke. Pozri. No, poď. Mám tu nejaké Ukáž. ovocie. Ukáž a čo to tam máš? Vieš čo? Hádaj. Budete hádať s nami? Tak poďme na to. Pomôžete nám? Najprv toto. Počkaj, dobre, skúsim to vybrať. Červené aj žlté býva, šťavnaté, keď zahryzneš. Občas sa v ňom červík skrýva. Chytaj. Sladkú šťavu má rád tiež. No. No. Čo je to? Ako? Správne, super. Super. Ovocné hádanky, hádaj s nami tiež. Ovocné hádanky, čo uhádneš, to zješ. Veľká guľa ako stredie, zvonku celá zelená. Červená sa vnútri smeje. Zopár malých zrniek má. No, viete, čo to je? Čo je to? Ako? Perfektné, dievčatá, fantastické. A teraz poďme na to. Ovocné hádanky, hádaj s nami tiež. Ovocné hádanky, čo uhádneš, to zješ. Na strome vždy visia v páre, hojdajú sa na stopkách, sú ako srdiečka malé. Nosíš ich aj na uškách. A teraz najhlasnejšie, ako viete, čo je to? Výborne! A teraz poďte, postavte sa a ideme na to! Ovocné hádanky, hádaj s nami tiež. Ovocné hádanky, čo uhádneš, to zješ. Fantastické, dievčatá, ste výborné. Čo tá šupka z neho letí, nešvykni sa, maličky. Ľúbia ho snáď všetky deti. Aj bláznivé.
opičky. Čo je to? Ako? Tam vzadu, čo je to? Super! Výborne! Ovocné hádanky, hádaj s nami tiež. Ovocné hádanky, čo uhádneš, to zješ. Červené a sladké plody pod listom sa skrývajú, v záhradke aj v lesnej tmoni. V lete tíško spinkajú. Počkajte. Čo je to? Čo je to? Ako? To je ono a poďme na to! Ovocné hádanky, hádaj s nami tiež. Ovocné hádanky, čo uhádneš, to zješ. Čo to je? Viete, čo to je? Áno, plno malých srdiečok tu je. Až kým Tak. celý strapecieš. Presne tak. Čo je to? Ja som nerozumel. Nerozumel si? Výborne, hrozno. Ovocné hádanky, hádaj s nami tiež. Ovocné hádanky, čo uhádneš, to zješ. No vy ste šikovní. Fantastické. Všetko uhádli. Vy ste šikovní. Ale toto všetko si priniesol? Mňam. Ale prečo to máš v tých vreciach? Veď ovocie predsa rastie na stromoch. Počkaj. Alebo na zemi, v tráve. To je pravda, ale u nás v meste nemá každý záhradku. No ovocie a zeleninu si chodíme kupovať do obchodu. Jaj, do obchodu? A tam ho predávajú vo vreci? Ale líška, že po vreci. A čo stojíš? Ale Sadni si tak. Tam ho predávajú v bedničkách. Ty si ho môžeš nabrať koľko chceš a zaplatíš za ňo v pokladni. Aha, tak ale... Prečo ho máš teda v tých vreciach? Tie som si priniesol z domu do obchodu, aby som si nemusel brať igelitové sáčky. Chránim tak prírodu. Prírodu? Čo? Ako už len toto vrece dokáže ochrániť prírodu? Ale líška, vrece ju neochráni, ale je k nej šetrné. No, používam ho stále dookola a tým nevytváram odpad z plastových sáčkov. Chránim tak prírodu. Vlastne aj také krásne stromy, aj ty v akom býváš? Stromov máme plný les. A vieš, aké sú krásne? Všetky ti ukážem. Fúka vetrík do stromu, rozhojdá mu korunu. Hojdá sem a hojdá tam, všetky stromy rozozná. Tieto majú listy, môžeš si byť istý. Jo. Na jesení farby hrajú v zime snežik čistý. Aha. Breza s bielou kôrou, vrba s hlavou dolu. A baky a posledku oberieme spolu, Poďme na to, ruky hore! Fúka vetrík do stromu, rozhojdá mu korunu. Hojdá sem a hojdá tam, všetky stromy rozozná. Borovica jedla, aj smreky hličie má. Zelené sú celý rok, aj keď je sneh a zima. Rastú na nich šišky, môžeš si byť istý. Jedli rastie šiška hore a zo smreku visí. Poďme na to, postavte sa, ruky hore, no tak! Fúka vetrík do stromu, rozhojdá mu korunu. Hojdá sem a hojdá tam, všetky stromy rozozná. Vysoké sú stromy, v lese plnom vôni. Ličnaté a ihličnaté, pozri, to sú oni. Dávajú nám pesmy, môžeš si byť istý. Chrániť nech je náš duch čistý.
stromu, rozhojdá korunu. Hojná sem a hojná tam, všetky stromy rozoznám. Yeah! Miško, ja tie stromy mám tak rada. A čo zase stojíš? Ale Sadni si. Tak vieš čo? Pôjdeme si ich pozrieť, dobre? áno, áno. Počkaj, tu idem sa obliecť. Dobre. Prosím ťa, pozrieš sa, aké je počasie? Neviem, čo si mám obliecť. Otvor okno a pozriem sa von, aké je počasie nad lesom. Slnečno, Slnko svieti, la la la, tak som sa dnes dočkala. Slnečno som celý týždeň čakala. Tieto sú ja pekné? neviem. Otvorím okno a pozriem sa von, počasie nad lesom. Oblačno, Oblak letí, la la la, tak som sa dnes dočkala. Oblačno som celý týždeň čakala. Tieto sú dobré, páčia sa vám? neviem. Nie? Otvorím okno a pozriem sa von, aké počasie nad lesom. Veterno, Vietor fúka, la la la, tak som sa dnes dočkala. Večerno som celý týždeň čakala. Tieto sú dobré, sú lepšie ako tie predtým. Áno? otvorím okno a pozriem sa von, aké je počasie nad lesom. Prehánky, Prší dáždik, la la la, tak som sa dnes dočkala. Prehánky som celý týždeň čakala. Toto je dobré, že? určite áno. Super. Otvorím okno a pozriem sa von, aké je počasie nad lesom. Hromy dunia, la la la, tak som sa dnes dočkala. Na búrku som celý týždeň čakala. Toto je výborné, že? Áno, presne tak, toto, áno, toto, no. Super. Otvorím okno, pozriem sa von, aké je počasie nad lesom. Mrzne, Mrázik šípe, la la la, tak som sa dnes dočkala. Na ten mráz som celý týždeň čakala. Toto je dobré? áno, toto. Dobre. Otvorím okno a pozriem sa von, aké je počasie nad lesom. Sneží, Snežik padá, la la la, tak som sa dnes dočkala. Na ten sneh som celý týždeň čakala. Môže byť? áno, toto. Dobre. Tak. Miško, ja som z toho už celá domotaná. Tuším, sa začína aj stmnievať. Vieš čo? Ukážem ti tie stromy až zajtra, dobre? Haló? Miško, čo je s ním? Nerozumiem. No tak, haló? Niekde som čítala, že keď sa zľakneš, prestaneš koktať. Alebo začneš koktať. No nevadí, tuším, to pomohlo. No, pomohlo. Ale ty by si tuším tiež potrebovala pomôcť. Toto všetko je tvoje? Áno, to sú moje šaty. Krásne však. Že? Ja milujem šaty. Každú chvíľku mám nové.
nemôžem im odolať. A ty nevieš, že planéte tým tiež veľmi nepomáhaš. Tak keby si ich vedela aspoň trošku zredukovať. Šaty sú skvelé však. Koľko ich vlastne máš? Predsa všetky. Všetky. A tam má ďalšie. Bodkované, kvietkované, s motýličím, s mašničkou, modré, žlté, pásikavé, so striebornou hviezdičkou. Koľko ich len v skrini má, či ich všetky spočítaš, keď sa doma na modelnú zase hráš. Ale sú nádherné. Ale máš ich veľa. Šaty, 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 1, 2, 3, 4, 5. K tomu klobúk zlatý, pred zrkadlom stojí hneď. Šaty, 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 6, 7, 8, 9, aj 10 za tým. S vočkou dlhou ako svet. Líška, líška. Ružové a volánové s lietavou sukničkou. Tam je ešte celkom nové, nové malých gombíčkov. Koľko ich len v skrini máš, či ich všetky spočítaš, keď sa doma na princeznu zase hráš. A teraz poďme na to všetci spolu. Šaty, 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 1, 2, 3, 4, 5. K tomu klobúk zlatý, pred zrkadlom stojí hneď. Šaty, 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 6, 7, 8, 9, aj 10 za tým. S vočkou dlhou ako svet. Tak, a teraz si ich spočítame ešte raz. Pomôžete nám rátať? Poďme na to. 1, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5. Čo nie po 5-ke? 6, 6. 7, Že ich 7, 8, 8, 9, 9 a vieme, čo príde. 10. Aj 10. Šaty, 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 1, 2, 3, 4, 5. k tomu klobúk zlatý, pred zrkadlom stojí hneď. Šaty, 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 6, 7, 8, 9, aj 10 za tým. S vočkou dlhou ako svet. Aj vy máte toľko šiat? Áno! No tak ale... Miško, veď ty máš pravdu. No? Mám ich nekonečne veľa. A niektoré dokonca aj rovnaké. To je zvláštne. A tieto? Tieto tu som ešte ani nemala. A tieto? No, tieto sa mi ani nehodia k ušiam. Hodia sa mi? Nie! Že? To je zvláštne. A tieto? No, tie sú mi tuším aj malé. Nie. A dosť. Kam išla? Tak. A to... Líška? Tak to ich zoberiem takto. Ale Líška, čo to robíš? Vyhadzujem ich. Tak. Ale Líška, zadrž! Vyhadzujem. Máš pravdu. Čo to robím? Moje šaty, šatôčky. Aké ste pekné. A nevadí, že ste malé. No, nehnevajte sa. Ale Líška, ja som to tak nemyslel. Nie? Nie, tak nemusíš ich hneď vyhadzovať. Môžeš ich napríklad niekomu darovať. Alebo z nich niečo krásne vyrobiť. Prešiť ich. Navyše takto hádzať odpad dokopy. Ty si nikdy nepočula o triedení. Čo? O triedení? No, tak je to jednoduché. Napríklad, do modrej ide papier, do žltej, viete, čo ide do žltej?
Presne tak. Oni to vedia? Áno. No a do tých čiernych dávaš iba to, čo nikam inám nepatrí. Čože? Ja ťa to naučím. Naozaj? Áno. No dobre. Žlté je kuriatko, citro či slnko, modrá sa naháňa po mori zvonko. Zelená tráva, aj kapustná hlava, červená jahodka, sladká a zdravá. Barvičky, farby, je, všetky ich poznám, tie aj tie. Barvičky, farby, je, rozoznať ich viem. Drevo aj krtkou do celiny, biely sneh skryje ho uprostred zimy. Ružové prasiatko a sivé tyčky, aj čierny babúčik spúšťa sa z výšky. Barvičky, farby, je, všetky ich poznám, tie aj tie. Barvičky, farby, je, rozoznať ich viem. Veď ty si oranžová. Oranžová mrkva, aj pomaranče, fialové slivky sú tie najsladšie. Barvičky, farby sú po celom svete, šikovní ste a ich rozoznať viete. Barvičky, farby, je, všetky ich poznám, tie aj tie. Barvičky, farby, je, rozoznať ich viem. A viete, kamaráti, kde je skutočne dôležité rozoznávať správne farby? Napríklad na semafore. Na zelenú môžeš ísť, na červenú musíš stáť, na oranžovú sa priprav, nesmie to byť naopak. Alebo na turistike. Ak sa vedie správna značka, modrá, žltá, červená či zelená, nestratíš sa v hustom lese a vždy prídeš do cieľa. A farbičky ti poradia aj pri triedení odpadu. Papier háč vždy do modrej a plast do žltej nádoby. Do čiernej zas odpad, čo sa nikam inám nehodí. Farbičky, farby, je, všetky ich poznám, tie aj tie. Farbičky, farby, je, rozoznať ich viem. Ďakujem, Miško. Veď je to ľahké. No, tak krabice, omaľovánky a iný papier do modrej. Plastové fľaše, vrecká a teglik z jogurtu do žltej. Ale vrchnáčik z jogurtu, plechovku a iné kovy do červenej. A do zelenej ide zase sklo. A to, čo nikam nepatrí, môžeme dať do čiernej. Takto mám toho odpadu v čiernom vreci oveľa menej. No a presne o to ide. Čím menej odpadu, tým viac Šetríme našu planétu. Presne tak. Tuším, som ťa aj niečo naučil. A bolo to dosť namáhavé. Už som celkom aj dosť unavený. Po takej dlhej ceste nie divu. A zajtra je tvoj veľký deň. Mal by si oddychnúť. Áno, máš pravdu. Tak teda sprcha a spať. Sprcha? No? Každý predsa vie, že najlepšie je kúpeľ vo vani plnej bubliniek. A ty nevieš, že sprchovaním tiež šetríš našu planétu? No neminieš toľko vzácnej teplej vody, ako pri napúšťaní vane. Čo? Miško, nemohli by sme dnes urobiť výnimku? Prosím, ja zbožňujem kúpanie. No tak, poďme sa kúpať však. Máte radi kúpanie? No, poďme sa kúpať, prosím. No tak, dobre. Ak je to Skvelé. za čas. Výborne. Už to ide! Toľko bubliniek. Je to ako v kráľovstve bubliniek a vôni. Keď sa večer do vane, až po nos vonobím. A hákačka s káčerom okolo mňa pláva. Už sa mydlom umývam, zprava a aj zľava.
šplnk a šplech, šrapotavá pesnička. Šrap, šrup, šplnk a šplech, kúpem sa rád. Šrap, šrup, šplnk a šplech, už je čistá tvárička. Šrap, šrup, šplnk a šplech, poď sa kúpať. Výborne, ste skvelé dievčatá. A bubliky! Na mňa ma maleje, vždy ju to pošpekám, ona sa vždy smeje. Ešte lásky to mám rád, vždy zažmúrim oči, keď zakloním hlavu vzad, očine sa močím. A spolu! Šrap, šrup, šponk a šplech, šrapotavá pesnička. Šrap, šrup, šponk a šplech, kúpem sa rád. Šrap, šrup, šponk a šplech, už je čistá tvárička. Šrap, šrup, šponk a šplech, poď sa kúpať. Šrap, šrup, šponk a šplech, šrapotavá pesnička. Šrap, šrup, šponk a šplech, kúpem sa rád. Šrap, šrup, šponk a šplech, už je čistá tvárička. Šrap, šrup, šponk a šplech, poď sa kúpať. Smiem bydlo bubliny, už som celkom čistý, po výdatnom kúpeli sa vždy dobre vyspím. Jaj. Tak, som pripravená. Môžeme ísť. Čo sa stalo? Prosím? Ukáž. Naozaj. A ja som sa chcela ísť kúpať. No, necháme ho spinkať? Necháme ho spinkať. No tak, Miško, tak sladké sny. Zajtra bude veľký deň. Dobré ránko! Miško, vstávaj z takto jeden, no tak. Neviete, ako by som mu mohla zobudiť? Ako? Prosím? Poštekliť ho? To je výborný nápad. Mám ho teda poštekliť? Dobre. Počkajte, skúsim niečo nájsť, dobre? Čo by to... Áno, skúsime ho poštekliť týmto? Áno. Myslíte, že to zaberie? Dobre. Ste pripravení? Dobre. Tak. No tak. Vstávaj! To je príjemné. Nefunguje to. Vodu? Ešte nejaké iné nápady? Áno. Počkajte. Voda, OK, alebo niečo ešte iné. Čo také? Vystrašiť ho. No ale čím by sme ho mohli vystrašiť? To je dobrý nápad, vystrašiť ho. Počkajte. Čo to také? Skúsime ho vystrašiť týmto. Myslíte, že to zaberie? Ste si istí? Dobre. Tak, ale držte si poriadne uši, dobre? Lebo to všetkých zabudí, naozaj všetkých. Dobre, tak. Vstávaj! Vedela som to, že to zaberie. Skvelé. Dobré ráno, Miško. Áno, už je ráno, tak šup, vstávať a rozhýbať telo. O tak, poďme spať už jeden. Kamaráti, pridáte sa k nám? Áno? Dobre, opakujte po nás. Sviečko je vysoko, ľahko sa mi stáva. Pomaly sa natiahnem, zľava a aj zprava. V okne zľahka zatočím, naštartujem telo a kým do dňa vykročím, zatancujem si veselo.
bok, krok, súkrok, otočka a skok, krok, súkrok, ľavá ruka bok, krok, súkrok, otočka a skok, krok, súkrok, obe ruky v bok. Výborne, ste fantastický. Slniečko je vysoko, rozbíme si kosti. Tak, výborne. Ďaleko a široko, skočím od radosti. Výborne. Tak, bokmi zľahka zatočím, precvičím si telo a kým do dňa vykročím, zatancujem si veselo. A poďme na to všetci spolu. Krok, súkrok, otočka a skok. Krok, súkrok, pravá ruka bok. Krok, súkrok, otočka a skok. Krok, súkrok, ľavá ruka bok. Krok, súkrok, otočka a skok. Krok, súkrok, obe ruky bok. Super, dáme si to ešte raz? Áno, poďme na to, ste pripravení? Áno, tak poďme. Krok, súkrok, otočka a skok. Krok, súkrok, pravá ruka bok. Super. Krok, súkrok, otočka a skok. Krok, súkrok, ľavá ruka bok. Super. Krok, súkrok, otočka a skok. Krok, súkrok, obe ruky bok. Výborne. Výborne. Vy ste výborní. Tak nezastavujeme a ideme ďalej, dobre? No, Áno. je. Je ma počuť? Tak málo? Super. Nech necvičím tu sama. Môžeš aj ty, mama. Mama nechce. Ale chce, no tak. Ste pripravení? Kroky doľava, hej, kroky doprava. Dve otočky a zátočky. A ruky hore, tak. A dolu. A hore. A poďme všetci spolu. Kroky dopredu, hej, kroky dozadu. Ruky v bok, tak. A drep, a skok, a ruky hore, poriadne, poriadne. A dolu pod myško. A hore. A poďme všetci spolu, super. Pôjdeme ešte raz, dobre? Ste pripravení? Super, tak poďme na to. Môžeš aj ty na to. Ale chce, no tak. 3, 4. Kroky doľava, hej, kroky doprava. Dve otočky a zátočky. A ruky hore, tak. A dolu poriadne. A hore. A poďme všetci spolu. Kroky dopredu, hej, kroky dozadu. Ruky v bok, tak. A drep, a skok, a ruky hore. A dolu. A hore. A poďme všetci spolu, super, veľký potlesk, ste fantastickí. Výborne. Výborne. A teraz, keď si sa poriadne rozhýbal, chod sa rýchlo umyť, prezliecť a potom sa vráť, dobre? A neponáhľaj sa. Kamaráti, dnes má Miško narodeniny. Pomôžete mi ho prekvapiť? Áno? Dobre, tak vyskúšame si to, dobre? Chcete si to vyskúšať? Dobre. Keď poviem 3, 4, tak všetci spolu zakričíme. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, dobre? Vyskúšame si to, dobre? Tak. 3, 4, všetko najlepšie. Dobre, dievčatá, vy ste šikovní, ale skúsime ešte hlasnejšie, aby nás naozaj počul, dobre? Dobre, tak. 3, 4, všetko najlepšie k tvojim narodeninám. To je fantastické. Či ide? Dobre, tak sústredte sa, dobre? To je vzrušujúce. Chcete ešte malé prekvapenie? Áno. Dobre, niečo tu pre vás mám. Pozrite sa na to. Klobúčiky. Kto chce klobúčik? Výborne. Nech sa páči, zober si. Áno, pozrite, je ich tu veľa. Ďalší farebný. Tieto sú krásne. Páči sa, zober si. Páči sa.
Môžete si ich nasadiť na hlavičky. Páči sa. Výborne, zober si klobúčik. Á, tu je ešte bodkovaný, tento je krásny. Nevadí, nevadí. Dobre, to máme všetko, výborne. Super. Dobre. Nasaďte si ich na hlavičky. Tak, dobre. Ste pripravení? Ste pripravení? Dobre, tak. Nevadí. Teraz viete, čo máme robiť? Viete, čo máme robiť? Dobre, tak. 3, 4, všetko najlepšie k tvojim narodeninám! Wow, to je krásne prekvapenie. Ďakujem, Líška. A ďakujem aj vám, kamaráti. Miško, to ja ďakujem, že si sa ku mne prišiel a naučil si ma toľko skvelých vecí. Budem si to všetko pamätať a poslušne šetriť planétu. A teraz už ho sa oslavovať. Áno, viete čo, decká? Teraz ideme za vami dolu a spravíme si... Hadíka! Líška je prvá, všetci za Líškou! A kľudne aj rodičia sa pridajú! Á, kto ide so mnou? Poďte za mnou. Tak, poďte. A Takto. pekne všetci za Líškou a ideme Držte Hadíka! sa, takto. Chyťte, super. Už si zase trochu väčší, o rok starší a aj smelší. No poďte, poďte všetci! Nech si veselý a zdravý a nech sa ti všetko darí. Šalalalalalalala, narodeniny dnes máš. Šalalalalalalú, tancuj do kruhu. Ideš s nami? Poď. Šalalalalali. Nech si stále veselý. Šalalalalalalú, tancuj bláznivo. Oslavuje spolu s tebou A zakývame rodičov! celá rodina aj s dedom. Tak izbehni do kruhu, nech tiež s nami tancujú. Super! Šalalalalala, narodeniny dnes máš. Šalalalalalalu, tancuj do kruhu. A všetci mávame hore ruky! Šalalalalali, nech si stále veselý. Šalalalalalo, tancuj bláznivo. Poďko! Šalalalalala, narodeniny dnes A máš. melieme mlíček! Šalalalalalu, tancuj do kruhu. Super! A znova Super! mávame! Šalalalalali, tak poďme, nech si stále veselý. A melieme! Šalalalalalu, tancuj bláznivo. Super! Výborne! Výborne, potlesk Veľmi pre potlesk, vás! fantastické! Výborne! Výborne! A teraz ideme ďalej! Rýchlo na všetky miesta svoje, dobre? Poďme na to! Tak, výborne. Bolo super! Miško, a vám predsa aj malý darček. Ale najprv musíš zavrieť oči, dobre? A nie, že budeš pozerať. Nebudem. Sledujte ho. Nesmie otvoriť oči, dobre? Dávajte pozor. Neutváraj. Neotváram. Neotvoril. Zatri tie oči. Miško, no tak. Má stále... Má zavreté oči teraz? Dobre. Už idem, už idem. Mám ich zatvorené. Neotváraj, už sa blížim. Máš zavreté? Zatvor. Dobre. Môžeš otvoriť. Wow! Vyrobila som ju pre teba zo svojich starých šiat, aby som ich nemusela zahodiť do smetí. Snáď sa ti bude páčiť. Takto budeme stále spolu. Wow, ďakujem, Líška, tá je krásna. Však je krásna. Aj sa na ňu podobá. Wow, ďakujem, Líška. Si tá najlepšia kamarátka na Ó, svete. Ale pozri, koľko
My tu máme kamarátov. Ozaj. Čaute, kamoš. Čaute. Viete čo, kamaráti? Teraz každý chytí za ruku suseda vedľa seba Takto. a zaspievame si krásnu pieseň o kamarátoch. Áno, presne tak. Ideme na to? Áno, poďme na to. Vítaj, môj kamarát. Usmej sa, vieš, že ťa mám rád. Spolu sme tým, nič nie je viac. Môžeme vzlietnúť až na mesiac. Kamaráti, nech má ich každý. Kamaráti, nech sú tu navždy. Kamarát je poklad najväčší, pomôže v núdzi, v smutku poteší. Je vzácny dar, každý kamarát, dáš si ho, neklam a maj ho rád. Kamaráti, nech má ich každý. Kamaráti, nech sú tu navždy. Každý nech má ich pri sebe pár. Nikto nech nie je na svete sám. S kamarátom sa vždy nasmeješ, aj keď je v ďalke, že ho máš tiež. Kamaráti, tak super. Nech má ich každý, výborne. Kamaráti, nech sú tu navždy. Ahoj! Miško, blížia sa k nám tíško. Miško, blížia sa k nám tíško. S hudbou, tancom, zábavou, s rozprávkovou knižkou. Miško, s výškou, blížia sa k nám tíško. Spievajte si, strávi, tiež strávime si disko. Ba, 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 bi, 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 od radosti blízka. Ten, kto pozná kamošov, líšku a jej myška. Ba, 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 bi, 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 od radosti blízka. Ten, kto pozná kamošov, líšku a jej myška. Ďakujeme! Pekný potlesk, ste fantastický. Ak by ste chceli si vypočuť naďalej viac a viac našich pesničiek, môžete si ich vypočuť na našom novom CD-čku. Taktiež nás nezabudnite sledovať na našom Instagrame, Facebooku a YouTube s názvom Miško s Myškou, kde pre vás pripravujeme množstvo noviniek. A my teraz po predstavení nikam neodchádzame, pretože prídeme za vami a spoločne si urobíme